Chcel by som vidieť vašu reakciu, keď ste zistili, že je vonku ďalšie garážovské video, ale že to je Land Rover Discovery Sport 180 SE. Že ako by ste reagovali na faceliftované auto. Pre vás možno nič výnimočné, pre mňa veľký sviatok, pretože od roku 2014 sa mi to Disco Sport ako si vyhýbalo. A je pravda, že ani ja som nešiel v ústretí, pretože svojím zovňajškom ma nejak nelákalo. A navyše bol to pokračovateľ Freelandera a tak som aj ja trošku sa pohrával s tým, že tak je to už ozajstný Land Rover alebo len také komerčnejšie SUVčko. Lebo Freelander, povedzme si, áno, bolo to významné auto, ale skončilo. Tak to zase na druhej strane rešpektujem, pretože 2 z 3 Camera Car na Slovensku sú Freelandery, takže ono významné to je. Ale vrátim sa k Discovery Sport. Teraz, ten faceliftovaný dizajn sa mi páči viac. Už je na pohľad jasné, že to patrí do rodiny Land Rover a Range Rover. A tak trochu ma láka to porovnanie s cenovo príbuzným, aspoň čo sa štartu týka, Range Roverom Evoque. Čiže chcem nasať, aké toto auto je, chcem ukázať faceliftované zmeny, aj keď povedzme si úprimne, ja som ich zbadal, hneď som si takto zadol, dobre, tak máme tu to, čo tu nebolo, digitálny displej vpredu namiesto klasických budíkov, vidím, že aj tá stredová konzola je iná, ale zároveň chcel som si nasať tie cestné kilometre a urobiť si aspoň aj u seba také zakategorizovanie Land Roveru Discovery Sport v tejto 20-kovej verzii. Aj s 20-kovými kolesami, však móda nepustí. Discovery Sport ostáva najlacnejším modelom značky, hoci po modernizácii tak vôbec nepôsobí. Základná 150-koňová naftová verzia stojí niečo vyše 42 000 eur. Ale po skúsenosti s tou 180-koňovou neodporúčame slabší motor. Land Rover Discovery Sport D180, aký testujeme, stojí od 44 356 eur. Range Rover Evoque s rovnakým motorom a prevodovkou je drahší približne o 1000, to len tak pre predstavu. Po tomto teste mám pocit, že oba modely si konkurujú základnou cenou a pár spoločnými technickými prvkami, ktoré dostalo Disco Sport. Kým niekdajší Freelander bol dizajnovo ozaj free v rámci značky, Disco Sport je už pripútané k súrodencom, a to evidentne. To ani nemusím ostriť na to logo Land Rover a jasne vidím, do akej rodiny patrí Discovery Sport. Ako neby toho nápisu, tak úplne neviem, či je to bratranec Evoque, ale OK. Maska je jednoznačná, páči sa mi, nemusím sa tomu faceliftu viac venovať, prítomné sú LED svetlá už od základu, dokonca ja mám maticové, to znamená metrixové, ktoré dobre svietia a ten imidž spredu má aj Discovery Sport, ako by som povedal plnohodnotný, aj oproti drahším modelom alebo oproti imidžovému Evoque, teda predkom nič nestrácate a dokonca ani pri pohľade z boku, však sú tu 20-palcové kolesá. A pamätám si ešte na časy, kedy na autách zrazu narástli kolesá aj na 20-palcové a tie podvozky to potrebovali nejak dobiehať. A dnes tu zažívam v priamom prenose situáciu, kedy ten podvozok je dobre otypovaný na 20-palcové kolesá. Auto má prívlastok Sport, ale podvozok je komfortný. To znamená, ten Sport je tu len na to, aby ste ho odlíšili od veľkého Discovery, ale na 20-kách to naozaj komfortne jazdí. Čo sa týka výbavy, tak áno, tu máme keyless a dokonca už aj na zadných kľúčkach. Čo, idem bližšie? Som vyložil kľúč, nie? Prečo to nezamyká? Zamknem. Odomknem. Zamknem. Dobre, asi som nejak to neriešime. Priestor vzadu je odlišujúci prvok od Evoque. Čiže tu sa ich cesty rozchádzajú, pretože z Discovery Sport získate viac aj pre rodinu. Máme otestované, že sem vojdu 2 detské autosedačky a medzi ne štíhla mamina. A navyše s tou lavicou sa dá takto krásne pracovať. Pozrite, za mnou je tu ešte koľko miesta. Dobre, je to za mnou, ale priestorové podmienky Discovery Sport sú úžasné. Ja by som to bral najmä ako 5-miestne auto. To, že sa sem dajú dať 2 sedačky vzadu, to už je podľa mňa zbytočnosť. Akurát je tu odlišnosť od tých veľkých Land Roverov, pretože pozrite, žiadne USBčko v tejto výbave samozrejme vzadu. Tak ja som sa vyzbrojil, že si zoberiem takýto
rozbočovač, kde si môžete nabúchať, čo potrebujete, že to sem strčí do USBčka, ale to je klasická 12V. A to nie je zlé, na to existujú redukcie. To je tak len, aby som mal do čoho šprtnúť, ale nezabudnite vo výbave, ak tu budete mať všetko to, čo je tu na palube, dať si to bezdrôtové nabíjanie telefónu. To mi tu trošku chýba, na to som si zvykol. No a zvykol som si, že už aj prekryté prahy sú tu, ja som bol v teréne, tak kde tu niečo je, ale na tie dnešné pomery je to úplne super a hlavne ľahko sa z Discovery Sport vystupuje. No a tu vidíte v priamom prenose dôvod, prečo sa mi to nové Disco Sport páči. Mne tie kruhové svetlá jednoducho do toho nesedeli. A teraz je tu taký náznak veľkého diska, alebo možno aj tak Evoku. Páči sa mi tak, ako to je. Samozrejme už je LED technológia aj vzadu. A čo sa mi páči ešte viac, že teraz keď odomykám, OK, tak tie smerovky blikajú klasicky a vôbec nemusíte mať ten efekt, že to bude robiť to dynamické smerovkovanie, ale keď to chcete, tak si to zapnete a bude to robiť. Akurát pri zamykaní nie, čiže pri zamykaní to nebudete ako so Škodovkou frajeriť. Pri zamykaní to bude vždy takto blikať, ale myslím si, že je to OK. Ešte skúsime, či keyless tu funguje. Áno, funguje. Pri batožinových priestoroch Land Rover udáva tie také vyššie hodnoty, tie také postrop. No a takto vidíte našu kameramanskú výbavu, padáčiky zase tu. Takže naozaj do batožinového priestoru sa toho zmestí viac ako dosť. A to je ďalší odlišujúci prvok od modelu Evoque. Ak hovorím o odlišnostiach, tak komfort na 20-kách na ceste je možno taký náskok oproti konkurencii, ale ak zoberiem do úvahy 2-litrový diesel, ktorý má 180 koní jeho spotrebu, tak Discovery Sport nie je ničím výnimočné. Skôr tá spotreba je vyššia ako u konkurentov, tá dynamika je tesne za 150 koňovým karokom, čiže naozaj tá prevodovka si občas podradí a tak ďalej. Na ceste ako takej máte veľa konkurenčných vozidiel. A Discovery Sport oproti svojim konkurentom tak možno odhlučnenie a lahodnosť podvozka. Ináč si môžete vyberať, čo chcete, ale ja vás nezoberiem tam, kde sa Land Rover Discovery Sport výrazne odlišuje od svojich konkurentov. Niektoré traktorové cesty na Google vyzerajú ako vysokozjazdné a potom na ne prídete. Je to ozaj taká poľná cesta, ale zároveň stačí mi chvíľku na takejto ceste a je mi jasné, že Discovery Sport patrí do tej Land Roverovskej rodiny. A hneď je z toho podvozku zrejmé, že to DNA tu nie iba také leda bolo, ale že všetko funguje, aj čo sa týka preprúženia, aj nájazdových uhlov, aj tej štvorkolky. Teraz som v režime, ani nie tom automatickom, skôr tom cestnom, ktorý bežne tam dáva len dvojkolku, aby ste usporili niečo na diaľnici, aj tak budete mať na diaľnici 7,9 z Bratislavy do Banskej Bystrice s týmto dízlom. Ale tá štvorkolka sa rýchlo zorientuje a principiálne teraz nejde ani tak o ňu. Dokonca vám môžem ukázať, možno to pôjde aj na lúke, že toto je ten mild hybrid. To znamená, že keď idem do 17 km za hodinu, tak on zvykne aj vypínať ten motor. Teraz dal len takú voľnú bežku. Ale ten mild hybrid tu nejak nesúvisí s lepšou spotrebou, jednoducho či tu je alebo nie je. Na to zabudnime, poďme sa venovať lúke, pretože aj tu, pozrite, teraz prejdem po vrchu takej skaly. Tie tlmiče pracujú, schovávajú sa. To bolo naozaj chvíľočku a cítil som, že je to rozdiel. No a teraz sme obišli blato a vrátime sa trošku na tú takú štrkovú cestu, kde ja môžem vyskúšať podvozok. Mám 20-palcové kolesa, s tými sa
dakedy ani po bežných obrubníkoch nedalo v meste ísť. Pozrite, ako je nastavené to auto. Toto je lesná cesta s veľkými nerovnosťami. Idem skoro 100-večkou. Tu ma čaká zákruta. Ja to do nej položím. Ako to auto funguje, to je brutálne. To je podvozok, aký v tejto kategórii nemá žiadne súja. Olala! Z toho, čo som sa vozil, mi je jasné, že ak majú pneumatiky nejaký grip, môžu byť akékoľvek nerovnosti, Land Rover Discovery Sport vždy pôjde. A tie jeho systémy sú vyladené, o tom nie je debát. A to by sme sa vlastne dostali na také nerovnosti, kde by som už aj niečo ošuchol, zlomil, ale v tom prípade to ako keby nemá prekážok. Akurát, keď prídem na rozmočenú lúku, kde je naznačená cesta, ona tá cesta tu aj je, ale boli dažde, stekala tu voda, tak bude problém sa asi pohnúť. Ja to skúsim urobiť na tom takom režime štandardnom. To znamená, nič som neprepínal, ale nejako idem. Nedá sa mi prílišne akcelerovať. Tak už som myslel, že som na limite pneumatík. Tak. Dobre. OK. Prejdeme do režimu auto štvorkolky. Ak si myslíte, že som v tejto chvíli s pokusmi skončil, mýlite sa. Letné pneumatiky síce boli ďaleko za svojím limitom, ale aspoň na pohľad vyniklo nastavenie jednotlivých máp systému Terrain Response 2. Dokonca aj auto samotné hneď spoznalo nemohúcnosť pneumatík a z kratšej cesty navrhlo poslednú možnosť. Aha, počkaj, teraz on už rozpoznal, že som na mokrej lúke a že by som si mohol aktivovať režim na pohnutie. Ešte nie. Pretože ten je tu ako bonus. Niekedy po takomto testovaní rozmýšľam, čo by si tie auta o mne mysleli, keby mali nejakú umelú inteligenciu. Hoci nový systém PIVI a cloudové spájanie auta so servisom už nie je ďaleko od Night Ridera. V každom prípade pohral som sa bez ohľadu na to, čo si auto myslí. Na čoraz horšom povrchu sa pekne ukázali rozdiely v nastaveniach, hoci výsledok bol principiálne rovnaký. No, to je iné dačo, lebo je tam ten režim blato a on mi to dovoluje preplinovať. Teda s režimom blato som sa vyškrabal najvyššie, ale nie do cieľa. V blatovom režime dovolila trakčná kontrola taký väčší prekos, aby sa pneumatiky točením vyprázdnili. Akurát, ak začalo auto na nerovnostiach poskakovať, vtedy systém prihamoval a to nemusel. Keď už bola priľnavosť ozaj nulová a s dostupnými programami sa nedalo pohnúť, prišiel na rad systém pre rozjazd na extrémne klzkom povrchu. Toto je dôkaz, že pohnúť sa ešte dalo. Veľmi jemnúčko povoľuje brzdu. Neviem, čo sa vonku deje, ako cítim, že sa chceme pohnúť. Sám si to takto rozhodol, chalan. Ale sú situácie, a toto je jedna z nich, kedy aj brilantnému systému pomôže iba jediné. Rozbeh. Aspoň cestou dole ukážem, ako funguje zjazdový asistent. Má tak nízku minimálnu rýchlosť, že sa môžem takouto ukážkou, prosím, toto neskúšajte, vrátiť do svojich najdivokejších čias, kedy ste nás mnohí nepoznali, ale podobné moje výčiny boli na dennom poriadku. Tak tie zjazdové asistenty sú veľmi presvedčivé. Akurát sa bojím možno zavrieť dvere, aby sa to nezamklo. Ale v každom prípade zjazdový asistent je niečo, čo funguje autonómne. Toto nikdy neskúšajte. Iba pre ten dôkaz vám chcem ukázať, ako je to tu vyladené a tu možno pôjdeme cez takú trošku väčšiu nerovnosť.
Čiže všetko to tu funguje krásne, autonómne a bez toho, aby som sa stresoval. No vidíme, ako sa postresujem pri tomto prekrížení. Takto dole nie je nik, žiadne osoby. Máme to vykľúdené, pekne, pracuje ABS-ko. Teraz pribrzdili kolesa, vidíte to, ako to úžasne pracuje? OK, čiže toto bol len dôkaz, ktorý prosím ešte raz neskúšajte. A teraz si ukážeme najlepší offroadový režim, aký existuje. Rozbeh. V každej škole offroadovej jazdy vás naučia keep the momentum, to znamená, ľudovo povedané, drž baganžo, kým sa dá. A treba mať nejakú tú energiu, že pozrite aj tu, na tejto lúčke. Jaj, Rasťo, a čo tie brzdovky? Prečo si brzdil do kopca? No nie, svietia vždy, keď zasahuje trakčný systém. Len aby nebolo, že som brzdil do kopca, na ktorý som napokon vyšiel. Land Rover Discovery Sport dostal modernizáciou množstvo prvkov, ktoré ho odlíšia od konkurencie. Nemám na mysli head-up display, digitálny kokpit alebo prehľadné ovládanie stredovej konzoly na lesklom klavírovom podnose. To majú väčšinou aj konkurenti. Skôr mám na mysli schopnosti kamerových systémov a jednu vec, ktorú mal už Land Rover Discovery Sport predtým. Airbag pre chodca. Ochránené miesto dopadu hlavy chodca aspoň čiastočne eliminuje mohutnosť SUV. No a brilantné sú aj SUV vlastnosti, počnúc s podvozkom a štvorkolkou končiac. Ako by povedal Markus Gronholm, easy. Naozaj je to jednoduché s takýmto autom jazdiť po teréne, maximálne sa dostanete na limit pneumatik, čo sme si v tomto prípade ukázali. Zhrnuté a počiarknuté. Land Rover Discovery Sport nemá ten prívlastok Discovery nadarmo a naozaj jeho schopnosti sú brutálne. Potiahne 2,5 tonový príves. V rámci tej bežnej kategórie SUV je to to, čo potrebujeme, čo nám možno stačí. Áno, v teréne, na nerovnostiach, tam sa Discovery Sport odlišuje od konkurentov. Možno k tomu motoru, neviem, ten diesel, ak je to diesel, mal by žrať menej, vtedy by som akceptoval jeho takú slabšiu dynamiku. Ale čo je dobré, tak Land Rover nie že len zaplňa tie rôzne diery v ponuke, to keby ste si vyskladali od tých čias jediného auta, teraz je celá tá paleta zaplnená a na tej spodnej časti modelovej je to vyplnené úplne správne a dobre je aj to, a teraz sa dostávam k tomu podstatnému, že v základnej výbave, v tej najzákladnejšej sú k dispozícii všetky motory. A ja si môžem benzínovú 250 koňovú verziu kúpiť za nižšiu cenu ako dobre vybavený diesel. Čiže všetká motorová ponuka na základe, to je výborné. No ja som do tohto auta zaľúbený. Naozaj. Jaj. Škoda, že som ho až tak neskoro otestoval.